OK ľudia, vítajte v mojom novom videi a dneska sa pokúsime nájsť diamanty. Ak mi neveríte, že toto je nový svet, sa tuto aj píše, že vytvoriť nový svet. 3, 4. Poďme na to. No. Kde som? Čo? Yes, dedina. Žreby. O! Kováreň. What no? Nice. O, 49,50. What no? Ľudia? Aký je nový svetový rekord? Nechajte ma si to vygoogliť. Počkaj. Toto dáme preč. A poďme si to vygoogliť. No. Ja som mal 49,50. What is the world record? What no? What is the fastest... Nie, ako sa to volalo? Finding in Minecraft. What? What is it? What ľudia? Však ja som mal 49. Jo, ja som bol tak blízko ku novému rekordovi. Takže to je celkom dobré, lebo som skoro porazil svetový rekord, čo je celkom dobré. Áno ľudia. Hej, asi som celkom cheatoval, lebo ja som si použil taký môj vlastný seed, ale napíšem vám ten seed aj do komentov, aj semka. Takže toto tu je ten seed. Ako vy, tak som vám toto aj napísal, a ešte to aj napíšem do komentárov. Ak sa vám toto video páčilo, prosím vás, dajte mi odber. Ale iba ak fakt chcete. Takže tu bol Samko a čaute!